Čaute ľudia, s vami je Peťo. Ideme si zahrať. Teraz, nejdeme zahrať, som sa pomýlil. Ideme si zagoogliť dve veci. Prvé, ideme si zagoogliť, toto z minulého videa. Ideme si zagoogliť Minecraft. Áno, Minecraft. Viete prečo? No takže ideme. A tu máme takú kocku dole. Slašneme na ňu. Počkajte. Bam. Ja nechápem, jak to môžeme, ale takto sa dá. Minecraft. A môžeme dačo zničiť. My ničíme. Ničíme zem. Takáto dobrá vec. Môžeme zničiť bloky. Ešte počkajte, ne? Ale že povedzte, že to je dobré. No a teraz ideme si zagoogliť ešte jednu vec. Squid Game 2. Squid Game 2. A to máte tu dole zase takú kartičku, ale s myslami. No, tu je. Slašnete na ňu. A môžete baviť. Vidíte, Google je to dobrá vec. Môžete si tam zabaviť hry. Uvidíme, či prežijú všetci. Ja som myslel, že do koho zastrelia. Á, devčina, bye. Dobre, fungujeme dobre. Jaj, to je strašné. Ale prečo tá babika je tlstá? No má to takú veľkú plán. Tak to je fakt. On sa trocha to bojím, chápete? Trocha sa bojím. Lebo nechcem, aby ma strelili. UFO, ale je. Takže dva iba zomreli, to nič. No tak s vami bol Peťo. Čaute.